rozhodol som sa podeliť s vami o skúsenosti. Nazval by som to užívateľská recenzia pri používaní termovízie Conotech Aquila 6D. To D znamená dual, takže táto termovízia má super funkciu a vlastnosť a je vlastne konštruovaná tak, že si môžete jednoduchým otočením kolieska, ktoré je na prednej strane objektívu, na prednej časti objektívu, priblížiť tak, ako máte aj na puškohľadoch, ako ste zvyknutí. Keď máte variabilné puškohľady, tak aj tu z 25-ky prakticky na šošovku čísle 50. V praxi to jednoducho znamená, aby vám to bolo jasné, že keď je objekt nejaký, dajme tomu diviak na vzdialenosť 100 metrov a máte to stále na 25-ke, vidíte krásne siluetu toho diviaka a pokiaľ si to otočíte koliesko na 50, tým pádom sa vám ten diviak priblíži, je bližšie pre vás, nemusíte využívať digitálny zoom, ale zároveň máte aj menšie zorné pole. Tu by som chcel premostiť, že táto termovízia je veľmi praktická. Z môjho hľadiska doteraz to bola aj jediná termovízia na trhu, ktorá mala možnosť variabilného priblíženia, teda manuálneho priblíženia z 25 na 50 mm šošovku, tým pádom je tá ohnisková vzdialenosť vlastne menšia a ten objekt, ktorý je vzdialený ďalej, sa vám zdá byť bližšie. Teraz už sú na trhu aj iné termovízie s touto funkciou, ale Conotech bola prvá a na to, že to bola prvá termovízia, tak to má veľmi vychytané, dobre prepracované a ja osobne nedám dopustiť na túto termovíziu. Síce tá cena je o niečo vyššia ako bežné termovízie, alebo vyššia. Dá sa povedať primeraná už teraz. Táto termovízia je to ako keby taká vlajková loď tejto firmy Conotech a vychádza nejak okolo 2500 eur, čo sa nie je taká strašná suma, keď si predstavíte, že máte keby dve termovízie v jednom tele. A tým, že ako vidíte, teraz napríklad sedím v hore, kde už som si vypil svoju rannú kávu a pomaličky sa poberiem domov, tak ja potrebujem termovíziu, ktorá má veľké zorné pole, keďže lovím veľa v lese a na posliedkach, ale zároveň, keď som napríklad cez leto lovil na poliach, či už diviačiu zver, alebo som chodil za srncami, kedy mi táto termovízia aj počas dňa dokázal odhaliť nejakú zver vo vysokej tráve a keď som videl, že to není srnec, keď som to potom ďalekohľadom už preskúmal ten objekt a zistil som, že to není ten kus, za ktorým som išiel, tak som jednoducho toho zvera obišiel. A to je veľká výhoda termovízií, nielen, alebo teda nie na zneužívanie lovu aj trofejovej zvery v noci, ale chcem podotknúť, že vlastne tú termovíziu by sme mali v prvom rade používať, aby mala by nám pomáhať pri tom love, či už selektívne vyberať kusy, ktoré chceme loviť z diviačej zvery, a zároveň ako aj mne dokázal odhaliť zver, ktorú som nesplašil, nezradil, tým pádom som zbytočne nestresoval, dokázal som mu zaobísť a venovať sa len tomu zvieraťu, tomu kusu, za ktorým som do tej lokality išiel. No ale vrátim sa k tomu 25 a 50. Keď máte 50 objektív a polujete v priestoroch, kde nemáte veľký výhľad a tá vzdialenosť je krátka, tak je to viac menej zbytočné. Tam doporučujem 25 až 35. A pokiaľ polujete na lúkach, poliach s veľkými vzdialenosťami a rozľahlými plochami, tak tá 50 je super. Ale tým pádom to vychádza pre vás, že musíte mať ako keby dve termovízie doma. A táto termovízia poskytuje, ako sa hovorí, 2 v 1. A ja si fakt neviem vynachváliť tú funkciu, že mám stále čočku na 25. A pokiaľ je ten kus ďaleko, alebo si chcem proste uistiť sa, že sa jedná o, dajme tomu, kánčeka a nie lanštiačku svinku, tak dokážem fakt na 70-80 metrov, možno do 100 metrov, nemám to zmerané, vidieť, či sa jedná o samca alebo samicu. A veľa ľudí sa pýta, či vidno párohy. Vidno párohy, do 100 metrov vidno párohy aj jeleňovi, aj danielovi, ale zase podotýkam, má na to slúžiť na identifikáciu zvery a selekciu, nie na to, že budeme loviť zver za znížených viditeľnostných podmienok, trofejovú. Ale áno, vidno párohy, ale nedá sa prečítať ten jeleň, pokiaľ je na tú vzdialenosť. Dá sa prečítať párohy možno do tých 30-50 metrov podľa podmienok, ktoré sú vonku, hej. Či bol po daždi, či je chladno, či je teplo a podobne. Vrátim sa k tej termovízii. Nejdem vám hovoriť
tie technické parametre, všetky si môžete nájsť na stránke www.lezalo.sk, ale z toho užívateľského pohľadu. Termovízia má otočenie na prednej časti tela, kde si tu vlastne nastavujete šošovku. Ďalej je to koliesko, ktorým si zaostrujete. Tým, že sa mení ohnisková vzdialenosť a predmety sú rôzno ďaleko, tak si potrebujete, tak ako funguje paralaxa na puškohľade. Presne, ako paralaxa funguje toto koliesko. Čiže vy náhodou máte to približne na 50 metrov, ale zrazu pozorujete zver na 200 metrov, potrebujete si to zaostriť. Koliesko ide úplne hladko. Tá sila toho kolieska je možno trošku jemnejšia. Jedine, čo by som možno trošku tvrdšie, aby išlo, lebo veľakrát to vy tak prepálite. Alebo pri nejakom ošúchaní, keď to nosíte, tak si to rozladíte. Ale strašne rýchlo to viete naštelovať. To je proste, ak chytíte tú termovíziu, tak to tam proste ten jeden prst máte a krásne sa to šteluje. Ďalšie tlačítko zapnúť, vypnúť. Sú len dve tlačítka. Ďalšie, druhé z dvoch je funkcia nahrávania alebo fotenia, teda vytvárania snímok. No a je tu zadné koliesko, ktorým vlastne raz tlačíte, dostanete sa do základného menu. Stlačíte a podržíte, ste v rozšírenom menu, kde ako sú napríklad kalibrácia, Wi-Fi, jazyk a podobne. Úplne jednoduché ovládanie, je tam slovenský jazyk, je to proste fakt vyšperkovaná termovízia, ktorú jediné negatívum, ktoré mám voči tej termovízii za tých pár mesiacov užívania, že aj keď mám nastavenú automatickú kalibráciu, tak nie vždy, keď zapnem termo, tak mi ho začne kalibrovať po nejakom čase. Vidím to na obraze, musím ísť znovu, stlačím a podržím, zadné koliesko, nastavím si automatická kalibrácia, pekne mi to cvakne a potom to už funguje. Viem, že už pri novej aktualizácii táto funkcia bola odstranená a funguje tu bezchybne. A jedna ešte užívateľská nevýhoda pre mňa, výhoda aj nevýhoda, je krásne sa otvára potichučky kryt objektívu, ktorý viete krásne dať k telu termovízie, čiže vám nezavadzia. A hlavne je otočný, čiže pokiaľ ste ľavák alebo pravák, tak si viete dať ten kryt tak, aby vám nezavadzal. Ale predstavte si, že ste v tichu v lese, chcete rýchlo otvoriť to termo, hej, zaklopiť si ho, spraviť to cvak, také nepríjemné cvak, čo sa prenesie celým lesom. Keby to je termo, ktoré nemám vypožičané a touto cestou chcem aj poďakovať výhradnému dovozcovi značky Konotech na Slovensku rapier.sk za možnosť testovať túto termovíziu a veľmi mi pomohla pri love počas predchádzajúceho obdobia. No a vrátim sa k tomu. Keby to je moje, určite si sem dám na prednú stranu samolepiacu pásku, ktorá vlastne mi to stlmí a nebude nič vydávať žiadny taký ten železitý zvuk. Veľakrát sa mi aj stalo, že ako som tú termovíziu mal trošku povolený ten kryt a chytil, tak som s tým jednoducho ťukol a nie je to zrovna moc prospešné, keď je diviečia zvier len niekoľko metrov od vás. Čiže povedal som vám dve negatíva a okrem toho žiadne nemám a sú to len pozitíva. V tele termovízie je interná baterka, ktorá vydrží tých 7-8 hodín, nemám to otestované, ale celú noc bez problémov vydrží tá baterka. Plus sa nachádza, ako by som povedal, taká vložka na batériu, ktorá je samostatne nabíjateľná batéria, čiže nemusíte nosiť navyše tie nabíjačky na 18650 baterky. Priamo napichnete kábel, nabíja sa baterka v tejto vložke a v balení sú 3 baterky. Čiže vy jednoducho s tou termovíziou dokážete fungovať, dá sa povedať, nepretržite. Hej, a funguje termovízia aj bez tej externej baterky samostatne. Neskutočná vec. Zatiaľ si myslím, že to majú najlepšie prepracované a nevidel som tu iných termovízií. Samozrejme, doostrenie podľa očnice, alebo teda podľa vašich dioptrických možností, či nosíte okuliár alebo nie. Vysúny okulár pre tých, ktorí používajú okuliare. No, neviem čo dodať. Za mňa je to pre človeka, ktorý loví na lúkach, na poliach, v lese, na posliedkov, na vnadiskách na krátku vzdialenosť. Veľmi praktická termovízia. Nebojte sa investovať do tých peňazí, teraz sa ten trh vyvíja. Stále sú nejaké novinky na trhu, pokiaľ ja som názoru si kúpite, poviete, že chcem ušetriť 300 eur, dajme tomu,
Hej, viem, aká situácia, každý má hlboko do vrecka, ak sa hovorí, a obracia euro v tejto dobe, ale kúpite si, už chcete ušetriť, kúpite si termovíziu a zistíte, za rok je tak enormne ten trh, ktorý ponúka termovíziu, ide dopredu, že za ten rok budú také termovízie na trhu, že vás potom bude mrzieť, lebo tá vaša vám už príde zastaralá. S touto termovíziou ste stále, ak nie v krok vpred, tak držíte krok s tými novými termovíziami, ktoré vychádzajú na trh. Túto funkciu začali opakovať iné značky, iní výrobcovia, ktorých nejdem menovať, ale viem, že ešte na začiatku tohto roka bol Konotech jediný, ktorý mal túto funkciu 25 až 50, ktorá je pre mňa najväčšia výhoda tohto zariadenia. Má to nejakých 600 gramov, dobre sa to drží v rukách. No a už nejdem viac rozprávať. Pozrite si sami videá a zábery, ktoré sa mi podarilo natočiť. Takže príjemné pozeranie a prajem vám lovú zdar.